Tak, priatelia, práve som dotankoval plnú nádrž a musím povedať, že naozaj tie ceny sú pomaly dvojnásobne také, aké sme boli zvyknutí pred rokom. Áno, je pravda, že ceny benzínu a nafty rastú po celom svete a vo všetkých európskych krajinách. Ale na rozdiel od iných je najväčší problém v tom, že všetky niečo robia, len tá naša nie. Tu je, priatelia, zoznam 25 krajín členských Európskej únie, ktoré vo vzťahu k vysokým cenám energií alebo pohonných hmôt urobili niektoré zo štyroch opatrení, ktoré sú na tejto tabuľke. 25 krajín, chýbajú dve. Čo je najhoršie? Chýba Slovensko, chýba Malta. Pretože Slovensko neurobilo zatiaľ vo vzťahu k týmto veciam pre svojich obyvateľov vôbec, ale vôbec nič. Pozeral som dnes rokovanie vlády, čo majú na programe a musím skonštatovať, že zasa len bludy. Vláda nerieši skutočné problémy Slovenska a ani na dnešnom rokovaní vlády nemieni riešiť ceny pohonných hmot. Pán premiér Heger, toto je vaša robota. Toto máte riešiť. Toto trápi ľudí, ktorí dennodenne potrebujú dochádzať do práce a už rozmýšľajú, či si vôbec budú môcť dovoliť natankovať plnú nádrž. Viete, na rozdiel od toho, aby ste vy, Viktora Orbána, povolávali na palubu, či ako ste to povedali, aby sa priklonil k tomu, že sa treba odstrihnúť od ruskej ropy, by ste si mali od neho zobrať príklad. Pretože Viktor Orbán vie, čo má ako premiér krajiny robiť a vie, ako má pomôcť ľuďom znížiť ceny pohonných hmôt. Pán premiér Heger, nehanbíte sa, keď vidíte, že Maďarsko pomaly musí zakázať Slovákom vstup na maďarské benzínky, aby si nemohli už ani tam natankovať lacnejšie, lebo Slovensko nerobí vôbec nič. Naozaj sa prosím, spamätajte a konečne začnite riešiť problémy a urobte niečo, aby Slovensko nemuselo žiť v takej hanbe, že chýba medzi 25 krajinami, ktoré sa o svojich ľudí starajú.